Som rád, že sa na Slovensku organizujú podujatia, ktoré predstavujú svet vedy a techniky širšej verejnosti. Ešte viac sa teším, keď sa organizujú aktivity pre mladých ľudí, aby sa s vedou hrali. Festival vedy a techniky AmaVed dobre poznám. Sám som sa ho kedysi zúčastnil v rámci nášho klubu AmaVed na strednej škole. Festival je príležitosťou na objavovanie talentov v prírodných a technických vedách. Za 30-ročné obdobie vyrástlo v kluboch AmaVetu niekoľko desiatok tisíc detí, z ktorých sú dnes mnohí vo vedúcich pozíciách rôznych firiem. Ako som mal možnosť vidieť aj na tohtoročnom finále, tvorba vedeckých projektov vo forme posterov podnecuje súťažiacich k zvedavosti a experimentovaniu. A to je super. Neformálne vzdelávanie vhodne dopĺňa to formálne. Podporuje záujem o vedu a sprístupňuje ju populárnou formou. AmaVetu želám, aby naďalej znásoboval náš kapitál talentovaných mladých ľudí. Oni budú základom pre rozvoj vedy a techniky na Slovensku.